La vida es un carrusel. V budove sa nachádza menšia zase, ešte raz, dobre? Dobre. Čo som chcela povedať? Áno. Jak mám prísť? Takto prídem? Ježiš, ja sa neviem chovať normálne. Kam sa mám dívať? Na 3 čierne bodky. Dobre. Dobrý deň, moje meno je Zuzana Gmucová a dnes by som vám rada predstaviť jeden krásny trojizbový byt na Obrancov mieru. Ježiš, hapkam. Takto? A čo mám povedať? Jaj. Ach, jaj, bože. Nemám 4 brány. Všetky auta teraz idú. Môžem takto? Idem ležať. Čo by šlo? Čo by šlo? Čo by šlo?